Nie, one tu. Aha, Maťo. Tu už bola, čo išlo. Videl si to? Ja to tam vidím. Tak ale nechoď k tomu, nie? My nemáme ani šprint. Tu je padlock. Toto je... Poď sem do Jaguar, tejto alebo- miestnosti, poď sem do tejto miestnosti rýchlo. Poď sem. On prejde na druhú stranu a my vtedy prejdeme, chápeš? On sa otočil. Ja, on sa sekol. To má poster. Ježiš! No ty si debil. Raz on motion sensors, takže on nás nebude vidieť, keď budeme staviť na neho. Môžeme si to testovať. Skipni voice. To auto sem ešte nedošlo, vieš, to je ten problém. Myškou sa odlakol. On zabočil. Ja som počkal, kým zmizne. Godzená hlava. On sa vráti za chvíľočku. Máme nice save room. Sa za chvíľku vráti podľa mňa, vieš. Už ide naspäť. Nehýb sa. Vidím. A kam ideš? Však sem do rohu, lebo s mojím šťastím byť ako ešte tam. Nie, no jasné. Debil. Oooo! No spravil. Počkaj. Telefonát. Generátor, zvuky podzemí. High areas. A jednu high area som našiel. I tu lietajú Gidory, aha. Aj Gidora. Vidíš to? Ja som kucht. Nestihol som. Ani ja. A to Máme tu! Tomu sa nedá uísť. To je nemožné tomu uísť. Práve som tomu ušiel. Nie, on je tu. Nie generátor. Ten čas je strašne rýchlo dole. Že? Ale najhoršie je, že ja keď to dám, tak to aj tak musíme robiť ešte raz, lebo ty to nebudeš mať. To čo bolo? Ale on je tu akurát. Takže sme ho nestretli, tie pohodička. Ja som ho videl už. Ale akože on mňa nevidel. Ale on je tam. Aha, videl si ho? Aha, videl ja. To si ja tak kúk, lebo ty aj keď zomreš, tak hneď to sa už spavne z toho monitora a zabije to. Ešte do slepej pôjdem, že? No fuj. To je pekne hnusné toto. To je creepy jak hovado. Celkom má hovoriť to, že aj tí letajúci vydávajú zvuky. Víš, že ty... To je to. Ježiš! Ešte som ho nepočul. Ja som ho stratil. Lebo nemôže ísť pod ten most. Jaha, ježiš. Nie! Máš ho? Čiže keď prejdem pod mostom, tak som safe. Aj. OK. Bo teda po tým, čo som prešiel, ja neprešiel. Bielant. Vidím. On tam akurát je, ale... Aj? Poď tam. Vidím. Nadzor. Vidím ho. A to je mostík, čiže pohodička. Čiže presne ten most, aha, čiže ono je fakt, že je hneď vedľa. On je v strede. Cecia. Bilante. Prečo furt toto vypína? No super, ešte jedna. Oh! Kde je? Som sa dosral, som skoro vletel do Mám. nášho Bielantem. Takže to je tank. Veľa tankov tu je. A lietadlá sú tu. Aj pri mne je. Ja si myslím, že solo to bude kľudnejšie. No!
Ale čak on bol vedľa mňa, nebol vo mne. Ja som videl, že sa vynára, ale ja som myslel, že vedľa. Že tak odzadu to je najmenší Počkaj. problém. Jak. To je náhodno, keď som bližší a pritom som ďaleko. Ale ja mu vletím. To je most. Yes. Ty kokos, tak to bol klaček blázen. Ale časovo už na tom dobre nebudeme. Nie, no. Nazdar. Ha! Thank you. You've done well. You may leave now. Find a way out before they find you. Čo? Ono to ide konstantne po nás. Super, mi tu v ceste stojí Bylante. To čo je? Čo? Ono to má veľkú power-up formu. Prečo my neújdeme? Nekúkaj za seba. Ono to je nejak power-up, no to je. Prečo? To je most. Som na začiatku, či čo? Ja sa otočil za tebou. Ale nič nevidím. Ja to budem držať tu, ja to budem držať tuto u mňa. Víš, tu ten gas, Generátor. super. Všade je ten gas. Ah, Máš to? áno. Čo ešte ja musím ujsť? Je ty? Maminka, pustí ma tam rýchlo. Dobre, poďme. Vole. Zapol som tu sviečky. No toto je to, čo som hovoril, to je to ono. Set free. Gigantus. Yes! Ričo, vyhrali sme. A to o čom bolo toto? Neviem. Gigantus. To je tá kostra, o ktorej som čítal, že niektorí ľudia vyšli zle a potom sa z toho stalo toto a teraz to setujeme free. Oh, GG, 44 minút. koľko za ťažké to bolo ako hovado. Ale na druhý pokus sme to dali. No však Či na práve. tretí. Na tretí. Na tretí. 44 minút. Ale je to Som vždycky si- lepšie, ale je to vždycky ľahšie, ak nájde dva. Takže?